Su Jun, ktorá žije v čínskej provincii Yunnan, si adoptovala šteniatko tibetského mastifa. Toto plemeno je známe pre jeho veľkosť a hustú takú čiernu, čierno-hnedú srst. Samce môžu v dospelosti vážiť až 68 kg. Majiteľka priznala, že na šteniatku jej od začiatku niečo nesedelo. Za deň dokázalo zjesť niekoľko vedier rezancov a za 2 roky vážilo neuveriteľných 113 kg. Keď si Su Jun navyše všimla, že jej psíček dokáže chodiť po dvoch nohách labách, obrátila sa na veterinára. Ten jej oznámil, že doma chová azijského čierneho medveďa. Majiteľke bolo zviera odobrané a medveďovi v jeho novom domove vraj nič nechýba. No, ja sa nerád opakujem a nemôžem zase toho veľa povedať, lebo už spomínaný Národný bezpečnostný úrad mi nedovolí o týchto veciach hovoriť, ale toto je dvojník macka Putina. To je všetko, čo poviem. Ja som si takto domyslela tento príbeh. V jej prípade by to pokojne tak mohlo skončiť, hej? Že o ďalšie 2 roky si Su Jun všimla, že psíček začína hovoriť. Keď sa o ďalší rok naučil aj písať, Su Jun ho zapísala do školy. Keď však v školskej jedálni zožral psíček obed aj s kuchárkou, zo školy ho odhlásila a rozhodla sa ho učiť doma. Su Jun bola poslednýkrát videná približne pred pol rokom. Zdatný chlpatý majiteľ domu tvrdí, že o tom, kde sa Su Jun mohla nachádzať, nemá ani tušenia. Bláznivá. Ja som raz bol stanovať a v oblasti, kde sú medvede, a som sa pýtal toho horára, čo tam chodil, že teda, čo mám robiť, keď dojde nejaký ten medveď, tak on mi povedal, že počúvaj, že na stupnici od Usaina Bolta až po kenského maratónskeho bežca, ako rýchlo bežíš. Ne? Neurobíš nič. Proste, keď uvidíš medveďa, tak pomaličky sa odplazíš naspäť do stanu, zazipsuješ sa a budeš v bezpečí. Hej? A ja som si povedal, no iste. Dojde ten medveď a povie, ja som chcel zožrať Satmáriho, ale on sa zazipsoval v stane, tak ja dojdem neskôr. Hej? Tými medveďmi, to je hrozné. Ja si spomínam, ešte dávno som mal takú besedu v Čechách a tam som povedal, že medvede v Tatrách, že sú veľmi agresívne a že nedávno sa stalo, že znásilnil jeden medveď českú učiteľku. Oni, to skutečne, pane kňažko? Áno? No áno, vážne, to vážny prípad, no. A co dál? Oni, začalo strašne veľa českých učiteľí chodiť do Tatie. Tušila som. Ja si pamätám, keď som chodil ako malý chlapec do Choproduktu, tak sa to volalo vtedy, tak ja tiež som si pamätal, že som prišiel a oni vám tam všeličo chceli predať. A ja sa pamätám, že som tam veľmi rozčuloval miestneho predavača, lebo táto, ja som chcel škrečka. A my tam stáli pred tou klietkou a táto, však tento je krásny. A ten začal tam rozprávať, že ten predavač, to je veľmi vzácny druh, to je krásny, takáto srdc, toto. A ja taký malý, že to je potkan. A ten predavač, no to nie je potkan, to je potkan. A normálne bol zo mňa stále viac agresívnejší. A fakt to bola nejaká drahá táto. A ja som stále opakoval, že to je potkan. A potom otec mi povedal, tak prepáčte, že to asi nebudem brať, lebo syn vraví, že to je potkan. A ten predáž bol naštvatý, hovorí, viete čo, dávam ho za polovicu, nech si bere to potkana.